si myslíš o tomto projekte Octagon Underground Last Man Standing? Myslím si, že tá zem až tak tých ľudí nebaví. A to, sorry chalani, hej. Ale v tom stand-upe proste tí ľudia si nájdu o mnoho väčší záujem o to sledovať. To je topka, že to ľudí bude veľmi baviť a hlavne je to zmena. Je to zmena, toto na domácej scéne a ľudia uvidia, čo je v nás stand-uperoch, aký oheň dokážeme zo seba vydať. Takže moc sa teším, je to topka. Dúfam, že takéto niečo sa ľuďom zapáči a že to budú čím ďalej viac dávať do popredia. Som rád, že sa môžu prezentovať slovenskí aj českí fighteri, vlastne tá špička, aby s to ľudia mohli porovnať tých stand-uperov a hádam v budúcnosti sa vyskúšajú aj nejaké zápasy MMA bojovníkov väčší stand-uperom v tých stand-up pravidlách, takže som rád, že to tak je. Ja si myslím, že to je veľmi dobrý projekt, určite to je výzva pre zápasníkov, aby podali čo najlepší výkon a tým pádom spopularizovali tento šport. Tá bitka v postoji, nie na zemi a myslím si, že to dobre vymysleli. To dobre. Aj celkovo, aj tá pyramída, aj super fighty, tam sú brutálne zápasy, takže bude to určite ťahať aj divákov a bude to kvalitka. Tak čo si myslím? Hlavne si myslím to, že bola to otázka času, kedy chalani teda pôjdu aj do tejto stand-upovej scény, lebo Československo, nebudeme si klamať, je malé. Tých bojovníkov tu nie je toľko, aby oni dokázali pokryť asi všetkých. Takže myslím si, že aj preto sa rozhodli troška spopularizovať aj ten stand-up, čo som samozrejme, ja som rád a som im aj vďačný, že sa teda vrhli aj do tejto sféry a naozaj tí chalani, ktorí sú tu XY rokov, ktorí naozaj dosahujú svetovú úroveň vo svete, čo som dôkazom aj ja sám si myslím, tak dali teraz možnosť aj nám sa ukázať v rámci tejto československej scény a hlavne tým fanúšikom toho Octagonu. Takže ja sa tomu veľmi teším, že teda prišla táto možnosť, preto som v podstate aj ten zápas zobral a idem sa teda predstaviť a ja fanúšikom Octagonu. Myslím si, že pre tých chalanov, čo sú v pyramíde, to bude masaker, ale je to super projekt, pretože konečne sa dostanú aj postojári trošku do podvedomia tých ľudí a ľudia aspoň uvidia tie kvality, ktoré sú postoji oproti MMA, že si myslím, že toto je na vysokej úrovni a je to dobrý nápad. No, ja si myslím, že brutálny turnaj, brutálne položená štartovka a konečne sa ukáže, že ten postoj je vlastne prioritný a z toho to všetko vychádza a budú mať šancu hlavne tí chalani, čo sú naozaj kvalitní postojári, sa ukázať. Pyramídu nekomentujem, lebo to si aj neviem predstaviť v malých rukaviciach. Keď sa dostanem do finále a mal by som sa byť 3 zápasy v malých rukaviciach, tak je to brutál. A proste tí chalani, čo tam sú zaradení aj v tej pyramíde, aj v tých superfightoch, si to zaslúžia a myslím, že ukážu brutálne výkony. Čo si myslíš o tomto projekte Octagon Underground Last Man Standing? Je to super, prvom aj kvôli tomu, že keby nie je tento projekt, všetci stand-upery stoja a špekulujú s inými športami ako MMA, čo je pre mňa ako stand-upera ortodoxného smutné. Takže tým, že dostávajú priestor, sa môžu ukázať. Chalani sú svetová špička, naozaj obrovská kvalita a dostávajú šancu ukázať sa pred obrovským publikom. Počne sa ukázať, ľudia spoznajú, že tu máme kvalitu v stand-upe a pravidlá sú tajský bož na rukaviciach. To je niečo najatraktívnejšie. Lebo ľudia na zemi nechápu, čo je side, čo je half guard, ale chápu, čo je kopačka do hlavy, čo je laket na čelo. To chápe každý o to baví, takže to bude pecka, myslím, že pre každého fanúšika bojových športov, nielen MMA. Čo si myslíš o projekte Octagon Underground Last Man Standing? Ja si myslím, že je to úplne super projekt, pretože konečne sa tam ukážu stand-upery a budú mať proste stand-uperské, dive-boxerské pravidla, nebudú tam tie tekdowny. A Octagon má strašne veľkú mediálnu silu a myslím si, že to MMA dosť veľmi odpromovalo a tí ostatní zápasníci, ktorí sú možno aj lepší, tak sa nedostáva toľko príležitostí a teraz to vlastne chce Octagon tak odčiniť, hej, že nám dáva tú možnosť a príležitosť sa ukázať republikovej, že za mňa úplne všetky palce hore a teším sa. Čo
projekte Underground Last Man Standing si myslím, že je to super príležitosť pre postojarov sa ukázať v tom najlepšom svetle, keďže je to ten postoj trošku taký zatracovaný, čo sa týka divákov, a ľudia tu nepoznajú majstrov sveta niekoľkonásobných, ako je Vlado Moravčík, Milan Páleš, Igor Daniš a Monika Kochlíková, a tieto mená, a konečne spoznajú ich v tom pravom svetle, či už ich výkonmi alebo osobnosťou, čiže veľmi sa teším na tento projekt, určite.